Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa vývoju hier v jazyku Python v úžasnom prostredí. Code Combat. V tomto videu si ukážeme level menom náhodný útok. Prekvapivé útoky z náhodných smerov. Ciele: vyhraj hru, zroď aspoň 8 ogrov. Náhodné číslo vygeneruješ pomocou tejto metódy. A udávajú sa dva argumenty. Prvý argument určuje minimálne číslo, ktoré sa môže vyžrebovať, a druhé číslo maximálne číslo. Takže ak tam dáme čísla 1 a 10, tak sa môže vyžrebovať najmenšie číslo 1 a najväčšie číslo 10. Náhodné čísla môžeme využiť na to, aby sa ogrovia zrodili na náhodných miestach a aj v náhodnom čase. Takže na riadku 2 vytvárame hrdinu nášho rytiera. Pridávame cieľ hry, ktorým je prežiť, a ďalší cieľ hry, ktorým je poraziť 8 nepriateľov. Tu máme ovládač udalosti pre udalosť spawn, pre udalosť zrodenia. Zistíme si cieľ tej udalosti. Používame to pre prežúvavcov, takže tá udalosť sa vystrelí na nejakom prežúvavcovi, ktorého práve vytvoríme. A ten prežúvavec hneď ako sa vytvorí, začína hľadať nepriateľa, ktorým sme samozrejme my, náš rytier, a hneď na nás začína útočiť. Toto poznáme už z minulého levela. Nastavíme si čas zrodenia na 0 a potom ide cyklus Valtru. Opakuj v podstate do nekonečna. Musí to byť odsadenie, podmienka if a ďalšie odsadenie. Ak je čas hry väčší ako čas zrodenia, tak hneď ideme vytvárať nášho prežúvavca, tento raz na náhodnom mieste. Medzi 10 a 70, x to je slopec, takže bude sa rodiť medzi slopcom 10 až slopcom 70 a potom medzi riadkom 10 až 60. A to náhodné číslo je celé náhodné číslo. Od 10 po 70. No a teraz si vytvoríme náhodné číslo pre riadok. A to priradíme do premennej y. 10,60. Dobre, a keď už máme určenú tú náhodnú pozíciu, môžeme zrodiť toho prežúvavca Mančkina. Na tých náhodných súradniciach, na náhodnom slopci, náhodnom riadku. A tu vidíme, na rozdiel od minulého levelu, kde sme pridávali k času hry 2 sekundy, aby sa naši ogrovia vytvárali alebo zrodili každé 2 sekundy, tuto dávame k tomu súčasnému času náhodné číslo od 0 po 4. Takže ďalší prežúvavec sa môže zrodiť okamžite po predchádzajúcom alebo až o 4 sekundy, čo je maximálne možné vyžrebované číslo. Tu sa môžu vyžrebovať čísla 0, 1, 2, 3, 4. Otestujeme level, takže musíme poraziť 8 súperov. A vidíme, že sa rodí na náhodnom mieste ten prežúvavec. To je tretí. Štvrtý, piatý, šiestý, a vidíme, že hneď po predchádzajúcom išiel. Keby sme utekali, tak samozrejme, že sa zrodia ďalší ogrovia, ale nám stačí zabiť iba 8. Tak zabijeme nejakého a hra okamžite končí. V tejto lekcii sme sa naučili pracovať s náhodným celým číslom pomocou metódy random integer, ktorá má
dva argumenty, minimálne číslo, maximálne číslo. A vždy sa vždy bude náhodné číslo medzi týmito číslami vrátanie tých čísel krajných.